Ľudia, teraz ideme hrať takú jednu hru, kde by ste mali ísť sem. Ideme takú takú plážovú a ideme to hrať. No tak som už tu a ideme. Toto je nejaký môj brat friend, tak ideme sem. Akože funguje tak, že ak by ste sa ma pýtali, že ako ako vyrobíte postavu na Robloxe svoju vlastnú, tak je to jednoduchý nápad, len stačí kúpiť Robuxy a máme to. Musím zobrať tie peniaze. Ja som zakúčila. Toto mi to čo ukazuje? Mocu do hotovu dajme. Tak. Budeme mať takéto, tak dáme výber. Toto je mega dobré. Tak toto je mega dobré. Takto futbal. Ja milujem veľmi šport, tak som sa do tejto hry nahlásila a mám akože ja som nezbavila, ale to je taký neviditeľný, aby to dala akože fair, ale ja som to tak dala. Proste ja viem vysoko skákať, prúmik. Ak poznáte takého jedného youtubera, ktorý sa huní a takéto o fyzi. Tak buďme na toto. A to sú mega pekný ako na dlhče. Akože skáčeme po míčky. Tak, čo mi tu sa vyskakuje tieto veci? Tak ideme. Akože to je nejaká súška, ale pozri, ako vyzerá, chápete? Akože to sú moji fanúšikovia a dajte like a odber. Dajte like, odber. Dajte! Čo? Dostaneme 100 000. Tak skáčeme a bum. Tak dáme toto, to je mega dievčenské. My akože skákame po tomto, chceš povedať, že toto sú také. No, ľudia už toto len musím to skákať. Kto sa pozerá na tieto video, tak musí rozhodne dať like a odber. Som tu nová na YouTube, takže to je taká dobrá vec. Nedáme si nič. Akože musíme po modrých, či sme tu, kde sme tu. A správnou českou som myslela. Tak skáčeme. Tak už len fakt kúsok sme. Fakt kúsok. Ešteže. Toto bolo len kopírovanie.
toto nebol fér. Ja som skákala tam, niečo nás stečilo a som nevidela. Sas. Toto už týchto ľudí neznášam. Sas a sas. Musíme to zastaviť. Tak ahojte a zajtra už potom sa uvidíme inom videjku. Toto mi už netreba, ale čaute.